Dobrý deň, vítam vás na kanáli 70 maj. Dnes máme krátku epizódu o tom, ako aktualizovať vašu kameru T400, čo je naša trojkanálová kamera, aby ste mali vždy najnovší software. Nezabudnite, že sa to oplatí urobiť kvôli tomu, že naši inžinieri neustále pracujú na vylepšovaní tohto zariadenia a je čerstvo na trhu, takže je vždy čo vylepšovať. Vy to nahlásite, oni to nájdu, ste pozvaní. Ukážem vám, ako to môžete urobiť veľmi rýchlo. Ak sa vám páči, čo vidíte, zanechajte like. Ak máte otázky, neváhajte napísať do komentárov. A nezabudnite sa prihlásiť k odberu. Vždy robíme aktualizácie prostredníctvom aplikácie Majová 70. Pripojíme sa k nášmu fotoaparátu, vyberieme ho zo zoznamu zariadení. Môžete vidieť, že sme už pripojení k nášmu fotoaparátu. Prvá vec, ktorú vidíme, je, že je k dispozícii nová aktualizácia. Ak by tam takáto informácia nebola, môžeme zadať správu. Tu máme k dispozícii naprogramovanie čipu OP aktualizácie. Klikneme naň a máme informácie o tom, čo sa zmenilo. Klikneme na tlačidlo stiahnuť. Stiahnite si. Do sekundy to budeme mať stiahnuté. Klikneme na tlačidlo prepnúť. Spýta sa nás, či chceme preniesť dátový balík. Všetko samozrejme schválime. Pripojíme sa k hotspotu Wi-Fi. Ťukneme na tlačidlo, o chvíľu sa aktualizácia prenesie do fotoaparátu. Chvíľu to trvá. Spustíme aktualizáciu. Neodpájajte ho od napájania. Aktualizácia sa úspešne dokončila. Prečo je software taký dôležitý? Ako som povedal, niečo sa mení. Napríklad budeme mať lepšiu spoluprácu, aktualizácia sa úspešne dokončila. Spustite aktualizáciu. Neodpájajte sa od napájania. Aktualizácia sa úspešne dokončila. Prečo je software taký dôležitý? Ako som povedal, niečo sa mení. Znamená to napríklad, že budeme mať lepšiu spoluprácu s kartami, budeme mať lepšiu kvalitu obrazu. Nakoniec odporúčam čo najviac. Urobte to. Nezabudnite, že neustále pracujeme na zlepšovaní tohto hardvéru. Ako som povedal, ak sa vám to páčilo, zanechajte like a ak máte nejaké otázky, neváhajte napísať do komentárov. Ahoj.